Mikuláš Dzurinda sa po niekoľkých rokoch vrátil do slovenskej politiky. Založil stranu Modrý, s ktorou chce byť vo voľbách úspešný. Stavil na skupinu mladých ľudí, ktorí sa v politike začali angažovať napriek tomu, že každý má svoje zamestnanie, no osud Slovenska im nie je ľahostajný. Ten vývoj na Slovensku ma znepokojuje. Znepokojuje ma hrozba recidívy, keď bolo na Slovensku veľa napätia, nervozity, veľmi nepekných hádok, vojny policajtov a ani sa mi na to všetko nechce spomínať. To je jedna strana mince. Druhá strana mince je obdobie vládnutia posledných rokov. Robili sme si nádeje po posledných parlamentných voľbách, že to pôjde k dobrému. No a výsledkom je chaos, neraz pripomínajúci rozvrat štátnych inštitúcií. Je veľa vecí, ktoré ma znepokojuje. Napríklad neschopnosť efektívne čerpať peniaze, ktoré máme k dispozícii v pláne ozdravenia a odolnosti Európskej únie. Takže vlastne som sa ocitol v situácii, keď som nechcel to staré, ktoré reprezentuje povedzme strana Smer. A zase na strane druhej som si uvedomoval, že pokračovanie politiky, ktorú forsírovala garnitúra od posledných parlamentných volieb, tiež nie je pre Slovensko východiskom. Z hľadiska najbližších parlamentných volieb je to istý handicap. My začneme v priebehu niekoľkých dní, 3-4-5 dní, ja začnem týchto ľudí predstavovať. Spoluobčania budú prekvapení, aké nádherné príbehy tí ľudia napísali vo svojom živote. Mám tam kolegu, ktorý má 32-30 rokov, vyštudoval Oxford, s britským kamarátom, spolužiakom založili firmu a vypracovali softvérový produkt, ktorý predali veľkému gigantu svetovému a už dnes zarobili veľké peniaze. Chce sa vrátiť domov z Británie, z Oxfordu. No a takýchto ľudí budeme predstavovať v najbližších dňoch rad za radom. Samozrejme, máme málo času. To je nevýhoda, to je handicap. Ale už keď som sa rozhodol znovu dať ruku na pluch, tak som sa rozhodol pre projekt dlhodobý. Nie pre projekt striktne vzaté pre najbližšie parlamentné voľby. Sú to naši, by som povedal, bratia, veď my sme vznikali ako kresťansko-demokratické hnutie pred tými rokmi. Oni vznikali ako maďarské kresťansko-demokratické hnutie. Máme medzinárodné väzby spolu, ale aj ľudské medzi sebou. Takže sa mi podarilo s kolegami z Mostu Híd v priebehu niekoľkých dní uzavrieť spojenectvo. No ale samozrejme, bol by som rád, keby neprepadol žiaden hlas ľudí zodpovedných, ľudí, ktorí chcú vidieť výsledky, ľudí, ktorých trápi životná úroveň občanov Slovenskej republiky, ktorých trápia sociálne nerovnosti. Vnímam Slovensko, prešiel som ho nespočetne krát a nielen autom. A viem, ako sa žije v niektorých prihraničných oblastiach napríklad, v niektorých našich regiónoch, na východe, na juhu. Je málo politikov, ktorí to vnímajú, ale je veľa politikov, ktorí sa zabávajú sami so sebou. Takže urobím všetko preto, aby ešte v tom nadchádzajúcom období, aj keď nemáme veľa času, sme nachádzali cestu k sebe politici, ktorí to vidia podobne a aby sme ešte skúmali, čo všetko sa dá urobiť aj v tom, by som povedal, procese zjednocovania alebo spájania sa. Aj keď budem konkrétnejší iba vtedy, keď sa niečo podarí. Lebo niekedy máme veľa rečí dopredu, potom nie je výsledok a ľudia cítia frustráciu. V mojom živote som urobil veľa dohôd. Podarilo sa mi veľa vecí, veď v prvej vláde som mal 9 politických strán. Ale to som dosiahol vďaka tomu, že som bol trpezlivý, pracovitý, že som neutekal so všetkým na bubon, ako dnes robia mladí politici, keď prvé, čo ich napadne, tak fotografia a druhé, čo ich napadne, tak zavesiť fotografiu na sociálne siete. Takto sa výsledky nedosahujú. Aj preto bolo také vládnutie posledné 3 roky, aké bolo. Lepšie školy, viacej vodovodov, viacej kanalizácií, pretože veľmi dobre viem, ako v 21. storočí žijú obyvatelia v niektorých východoslovenských mestách na hanbu sveta, s latrinami v záhradách, bez dobrej pitnej vody, o kanalizáciách ani nehovoriac. Treba sa začať zaujímať o každodenné problémy ľudí
A hlavne mladým treba dať perspektívu. Nemôže každý utekať do Francúzska, do Nemecka, do Bratislavy. Myslím si, že máme plány s mojimi mladými, ako zabezpečiť znižovanie týchto drastických regionálnych rozdielov. Ako priniesť viacej roboty aj do prihraničných oblastí. Jeden z prvých bol Milo Olejár z Bardejova, ktorý sa vrátil po, neviem, 10-15 rokov. Je to projektant, pracoval v Kanade, vedel sa uživiť. Ťahá ho to domov, však Bardejov je nádherné mesto s nádherným historickým námestím. Dobrou cukrárňou u mamičky si pamätám. Dobrým športom z minulosti, s dobrou ľahkou atletikou, Savčínskej, asi tie mena pamätám. No ale samozrejme, týchto ľudí na východnom Slovensku je viacej. Igor Pribula vo Vranove nad Topľou a mnohí iní. Marek Vargovčák tu v Košiciach. Čiže áno, ja sa veľmi teším, že aj starí matadori, Matúš Murajda z Prešova a niektorí ďalší, reagovali veľmi pozitívne na tento projekt, s ktorým som prišiel. A my sa pomaly, ale isto rozrastáme. Tá deliaca čiara nepôjde líniou mladí starí, alebo vysokoškolsky vzdelaný a stredoškolsky vzdelaný. Tá deliaca čiara pôjde cez hodnoty. Pozrite sa, ja som vyrastal v rodine, kde rodičia nemohli učiť, lebo chodili do kostola. Otec pracoval manuálne, mamu horko ťažko nechali učiť v materskej škôlke. Tých peňazí nebolo veľa. Ale ja som sa stal pravičiarom, nie preto, že som z bohatej rodiny, ale že som videl, že aj v chudobnej rodine sa dá našetriť a potom opraviť kúpeľňu alebo dotiahnuť vodovod, kanalizáciu. Zázrak dokázali moji rodičia. A preto aj v našom programe nájdete tézu, že my vždy budeme tendovať k tomu, aby sme našetrili a investovali. Nie napožičiavali si a potom sa zbláznili z tých dlhov, ktoré nevieme uniesť. Teda budeme sa prihovárať najmä zodpovedným ľuďom. Aj mladším, aj starším, aj veľmi vysoko vzdelaným, aj menej vzdelaným. Ale všetci, ktorí máme jednotnú hodnotovú orientáciu. Zodpovednosť, sloboda, slušnosť, obeta, ľudská dôstojnosť, solidarita, empatia toho, ktorý má viacej s tým, ktorý nemá nič. Toto je naša cieľová voličská skupina. Však je to blízko. My sa rozprávame, ja neviem, 100 kilometrov, 150 kilometrov od ukrajinských hraníc. Čiže je to veľmi blízko. Ale tým ľuďom práve toto treba vysvetľovať. Viete, keď ja som starší a malý a príde veľký sused mladý a mi urve polovicu záhrady, to sa s tým zmierite?